Moje meno je Maťo a ja vítam každého, kto pozná toto video. Dámy a páni, máme tu rok 2019, začína nám sezóna a tak som si povedal, že hneď to odpálime poriadne novými trailami, a to konkrétne v Handlovej, ktorý nám vydá, si tuším, že minulý rok, ale nie som si istý. Máme tu 4 traily, Krkaš Downhill, Jantov Freeride Trail, Guru Trail a Natural Trail. Dva z nich sú čierne, jeden modrý a jeden zelený, čo sa týka obťažnosti. Dĺžkovo sú zhruba rovnaké, prepletajú sa pomedzi seba, čiže sa môžete kľudne napojiť z jedného na druhý. Mám pre vás jednu novinku na tento rok, čo sa týka mojich videí. Som dal level up, čo sa týka kvality videí. Konkrétne budem mať stabilizáciu, ako ste si už mohli všimnúť. Nebude to už, videá už nebudú roztrasené, rozmazané, ale pekne ostré. Takže som z toho mega rád, hádam sa vám to bude ľúbiť. Dneska v pláne si ukázať Natural Trail, zelená obťažnosť, bez žiadnych skokov, čisto prírodný trailik v lese, perfektne, ale má super hravé prvky, však uvidíme. Zhruba niekedy v apríli, tužím, že 6. apríla sa tu konajú enduro preteky. Myslím si, že to aj viacerým z vás pomôže, ktorí sa sem chystáte, že si túto trať môžete takto aspoň online pozrieť a potom, keď už sem prídete, budete vedieť aspoň čo čakať od tejto trate. Myslím, že to už bolo kecania, tady sme si povedali hlavné veci, poďme si ukázať tento trail. Začiatok všetkých 4 trailov je spoločný, za chvíľku bude rozdvojenie, my sa napájame na lavy, máme takúto lávku prírodnú z driev, ktorá sa dá obísť a tu sa napájame na Natural Trail. Križovanie s ďalším trailom, my ideme stále našim zeleným. Krásny prírodný trail, esíčko malé a prichádzame do strmšej pasáže s menším rock gardenom. Tu máme lamotovičivý switchback, trošku ináša, čiže treba ísť opatrne. Skok cez koreň, sú vlnky, teda ešte pomerne mokrý, čiže to šmíka a vynáša trochu. A ten skok cez koreň, trošku kope. Esíčko, znova križovanie hlavnej cesty alebo prístupovej. Tu bude skok do pomerne strmého dopadu. Opa. Trošku som sa málo nahol dozadu. Treba si tento trail ísť pozrieť, lebo je to vyšejpované síce, ale keď sa človek pozerá, tak je nájsť cestu správnu. Mám menší zjazd. A dostávame sa do poslednej pasáže záverečného konca všetkých 4 trailov. Ktorý je práve tuto. Tak, dámy a páni, toto bol Natural Trail. Ak sa vám toto video páčilo, určite tam pesnite like. Pokiaľ chcete vidieť viac videí z týchto handlovských nových pomerne trailov, určite tam hoďte odber, aby ste hneď vedeli, keď ho vydám. Ja sa určite chystám všetkých 4 traily natočiť. Určite si myslím, že sa vidíme aj na enduro pretekoch, na ktoré sa chystám toho 6. apríla. Myslím si, že sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.